Čaute, dneska sa porozprávame o brzdových platničkách a povieme si hlavne, kedy a ktoré sú pre koho vhodné. Zameriame sa hlavne na brzdové platničky pre cestné bicykle. A ak ste napríklad kúpili nový cestný bicykel s kotúčovými brzdami a doposiaľ ste mali bicykel s ráfikovými brzdami, tak možno brzdové platničky sú pre vás niečím novým. Brzdová platnička je, tak povediať, spotrebný materiál, je dobre si sledovať ich životnosť, ich stav a v potrebný čas ich meniť. Ak potrebujete brzdovú platničku vymeniť, je dôležité vedieť, podľa čoho vyberať. A to si teraz postupne povieme. V prvom kroku, ak napríklad hľadáte nové platničky na našom MTBiker e-shope, tak je dobre začať hľadať buď podľa výrobcu, teda ak máte napríklad Shimana, hľadáte pre brzdy Shimano, ak máte SRAM, tak hľadáte v ponuke podľa filtra pre brzdy SRAM. Dá sa orientovať aj podľa tvaru, čiže už podľa obrázkov, podľa jednotlivých fotiek vidíte, či to je asi ten tvar platničky, ktorú máte. Ak teda viete tvar, môžete vybrať podľa toho, prípadne niekedy výrobcovia na platničky uvádzajú aj rôzne identifikačné kódy a môžete skúsiť do vyhľadávača zadať tento kód a podľa toho si nájsť konkrétnu platničku. Najdôležitejšia vec, na ktorú si dávame pozor alebo ktorú treba zvážiť, je výber vhodnej zmesi. V zásade rozlišujeme tri zmesy brzdových platničiek. Prvá je organická, niekedy zvaná aj ako rezin. Druhá je metalická, niekedy môže byť nazvaná aj ako sinter alebo sintrované. A tretia je semimetalická. Poďme si teraz povedať, kedy a ktorú zmes pre koho vyberáme. Najviac rozšírené a najviac používané brzdové platničky sú tzv. Organické a ide o brzdovú zmes, ktorá je vyrobená zo zmesi sklo, kevlar, karbon a rôzne iné nekovové materiály. Výhodou organických platničiek je napríklad, že sú v porovnaní s metalickými výrazne tichšie, čiže nemusí prichádzať k rôznemu pískaniu alebo vydávaniu nejakých nežiaducich zvukov. Sú šetrnejšie k brzdovým kotúčom, ale ich nevýhoda je, že sa rýchlejšie opotrebovávajú a nie sú úplne tak veľkými kamarátmi s vysokou teplotou. Organické platničky preto nie sú úplne ideálnou voľbou pre intenzívne zjazdy, respektíve pre intenzívne brzdenie pri dlhých a náročných zjazdoch. Druhou skupinou sú metalické, tzv. Sintrované brzdové platničky. Tieto sú vyrobené zo zmesí kovov, ako napríklad meď, železo, oceľ a podobne. Výhodou metalických brzdových platničiek je hlavne odolnosť voči vysokým teplotám, sú preto vhodné pre intenzívne a dlhé brzdenie. Ich nevýhodou môže byť hlučnosť, napríklad v prípade vlhka dokážu dosť nepríjemne pískať. Jednou z nevýhod metalických brzdových platničiek môže byť, že rýchlejšie opotrebovajú kotúč, paradoxne ale samotné platničky vydržia dlhšie ako organické platničky a ďalšou z ich nevýhod môže byť, že sú o niečo drahšie ako tie organické platničky. Tretiou skupinou brzdových platničiek sú tzv. Semimetalické. Ide o akúsi kombináciu medzi organickými a metalickými platničkami a kombinujú aj ich vlastnosti, a to ako negatívne, tak aj pozitívne. V podstate môžeme povedať, že semimetalické platničky sú o niečo tichšie ako napríklad metalické platničky a ich životnosť je o niečo vyššia ako organické platničky. Čo sa týka rozdielu brzdných účinkov, tak rozhodne tie metalické patria medzi tie lepšie. Sú najviac používané pri disciplínach ako enduro alebo zjazd, kde naozaj dávame brzdám zabrať. Ďalšia vec, ktorú treba zvážiť, je aj kombinácia platničky s brzdovým kotúčom, pretože nie všetky brzdové kotúče sú vhodné pre použitie metalických platničiek. Niektoré, hlavne tie lacnejšie brzdové kotúče, si rozumejú len s organickými platničkami. Jedna z dôležitých vecí, ktorá je pri brzdových platničiek, je ich stav. Určite je dobré si ich kontrolovať priebežne, v priebehu sezóny a nenechávať na poslednú chvíľu. Ak napríklad plánujeme dovolenku na bicykloch niekde v Alpách, v Dolomitoch, kde budeme naozaj jazdiť dlhé zjazdy, ktoré si vyžadujú aj intenzívne a dlhé brzdenie, tak je dobré ešte pred takýmto výletom si skontrolovať stav brzdových platničiek a ak už sa nám nepozdávajú, tak je dobré ich hneď vymeniť. Ak ste si počas výberu nie úplne istí, či vyberať brzdové platničky pre cestný, respektíve pre horský bicykel, určite odporúčam pozrieť si popis k jednotlivým brzdovým platničkám. Je tam väčšinou popísané, pre aký konkrétny typ brzd sú určené.
A v zásade platí, že čo je pre Shimano, tak je kompatibilné jak s cestnými Shimano, tak s horskými Shimano brzdami. Podobne to má aj SRAM. A potom sú tu rôzni ďalší druhovýrobcovia, ako napríklad Force, BBB alebo iné značky. Jeden z tipov, ak sa chystáte na výmenu alebo na prechod z organických platničiek na metalické, je buď výmena rovno aj kotúčov, prípadne dôkladne očistiť alebo jemne obrúsiť povrch brzdových kotúčov, pretože môže tam byť vytvorený nános, organický nános z organických platničiek, ktorý by si nemusel úplne rozumieť s novými metalickými platničkami a preto by to mohlo pískať, respektíve nemuselo by to brzdiť tak, ako by sme chceli. Taká bonusová rada na záver, každé nové platničky potrebujú pre svoj maximálny účinok zabehnúť. Ak máte svoje zaujímavé skúsenosti s rôznymi zmesami brzdovými, s rôznymi kotúčami, rozhodne nám o tom dajte vedieť do komentára pod videom.